Ešte pred začiatkom videa vám chcem povedať, že by ste mali dať odber a like. Takže čaute ľudia, je tu nové video a s vami je tu MikroKing a dnes budeme hodnotiť kanály. Takže ako prvý kanál tu máme King Masterface, to je Lakatoš Dávid. Má akože toto má dosť veľa zliadnutí, to 262. Tak si pozrieme to video, ale akože má 810 odoberateľov a tu má 34 zliadnutí, 16, 48. Ale má 1000 videí a tých 1000 videí je shorty, takže on má takých odoberateľov, čo proste uvideli tento short, ale odberal na jeho kanál a Sigma boy. Aj tu má, že meniny, to je dobré. No dobre, toto je staré, asi, alebo neviem, prečo dal tam Ashley. Ale tu keď nájdem nejaké proste videá, tak tam má green screen. Proste on je green screen kid. Aha, vidíte, tu je, že zelené pozadie. A ideme si pozrieť ale toto jeho video a zhodnotíme strih, kvalitu kanálu a akože či ma to upýtalo, že či je dobrý, takže ideme, ale dám celkové hodnotenie kanálu. Dneska. Počkaj, na začiatku. Takže čaute ľudia, dneska vás tu zdravím v novom videu. Áno, jak včera. Ale dneska je nový event. Dneska bolo 10. ráno. A vy jak vidíte, že mám to Later. Ja dneska budem povedať. Musíme odpočať na to pohľadiť na megaboxy a uvidíte, ako aký ho mám. Ja ho mám vo friendoch a on má akože dosť veľa pohárikov. Aj veľa brawlerov. Ale neviem, koľko má on ich. No, iba tak. 340. Ja už idem na ten trophy box. Ja mám viac, no dobre, stačí z tohoto videa. Teraz by sme si mohli dať nejaké tu video, nejaké staršie by sme mohli. Toto video s mojou spolužiačkou. No ideme od začiatku. Takže čaute ľudia, toto je moje ďalšie video a dneska som mnou kamarátka. Ahojte, ja som... No hneď zo začiatku, akože ahojte, tu je nové video, to je dobré, to aj ja robím akože, ale že je tu so mnou kamarátka, však poviem, že je tu moja spolužiačka Lily, nehejtite ju za to, že je tu prvýkrát, alebo ja neviem čo. Volám Lily a... Som Davidova spolužiačka A by the way, obidvoch poznám. a natáčame tu video proste. Áno, a budeme natáčať, že ja budem bezdomovec a Lily je milionárka a potom ma zmení na milionár, takže my ideme na to. No akože ako prvé by som zmenil, že nezačal by som takto, že ahojte, lebo keď si pozriete moje Brookhaven videá, tak ja nezačnem tak, že čaute ľudia, nezačnem tak, že čaute ľudia, toto je nové video a môžeme ísť na to. OK, za 3, 2, 1. Čo? Akože 3, 2, 1, ideš. Čože? Kámo, toto vôbec není dobré. Sorry, akože David a Lily. Strih tam není žiadny. OK. Ja si idem kúpiť ne. No, vidíte, začali tam, kde aj na začiatku videa, takže ja by som dal celkovo, sorry, 4,5, nie, 5,5 z 10. No a ideme na ďalší kanál. Tak a máme tu ďalší kanál, Andrej FN. Ako kvalita kanálu je akože dobré. Má 20 zliadnutí, iba má 266 odoberateľov. Dobre, toto je Aďo, ten, čo natáčal video, ale môžeme si pustiť jeho prvé video, len on si zmazal kanál alebo volačo, tak ideme prvé video. Takže čaute ľudia, dneska vás tu zdravím. Prepáč, Aďo, už ťa musím stopnúť.
mohol by si to aspoň trochu orezať a náhľadové videá to asi, teda náhľadové obrázky, to tam asi nemáš, čo? No dobre, nehejtujem ťa, Andrej, ja ťa mám rád. Andrej, No, a dneska tu máme Fortnite. Fortnite. Takže ideme sem, máme tu reloady. Ja nehrám Fortnite, ani neviem, čo je to reload. Hrám iba raz za čas s mojim kamarátom, Vinerom. Dúfam, že sa kúkaš na toto video. Tak určite. No a mne sa, sorry, ale nechce sa mi viac pozerať, lebo ja sa nevyznám v tomto Fortnite, ale strih nemá žiadny. Lepšie máš ten úvod než Lakatoš, tak ja ti dám 4 z 10, sorry. Nehovorím, že ja som najlepší youtuber, že ja mám 10 z 10 a ja mám tak, že 6 z 10. Ale ideme na ďalší kanál a ďalší kanál tu máme FIFO 6, to je môj kamarát, s ním si furt píšem. A mám dosť sledované jeho videá a aj v nejakých videách som sa zúčastnila, napríklad tomto. Ideme na začiatok. Lebo ja kúkam jeho videá. Ja som Prasa Peter. Prasa Peter. Toto je môj bráček geometrie. Uvidíte, za chvíľu budem ja. Skibiding. Teraz budem. Peter a rodinka To som ja. sa vybrali močiť. Super. Akože, sorry, je to fakt dobré to video, ale ja nemám rád také vtipy, že také trápne vtipy tam sú. Tak sorry, ale napríklad toto je najlepšie video na jeho kanále. Sledujte. Tráp už raz pomohol. Prepáčte, pane, neviete, kde je recepcia? Doprava a stále rovno. Ale Kevin McAllister sa stratil znova v Bratislave. Diegmare! Kde to som? Ste v Bratislave, pane. Máme byť na dovolenke. No proste, nechcem vám to ukazovať celé, lebo to by sme tu boli 4 dní, čo by som natáčala aj toto video. Takže choďte na jeho kanál, dajte mu samozrejme, že odber. Ja si dám aj zvonček. A pozrite si to video. A veľmi dobrý strih má, veľmi. Tuším, že má strihača, áno. Nejakého. A pozrite sa napríklad, toto video vám ukážem, že mne sa to ľúbi. A dneska to budem mať. No tu má ešte staré AZ-ky zové, ale on už urobil si aj nejaké, že proste sám, kde sú takéto veci, aj tam Minecraft. Takže čaute. Teraz už to bude. Akože, toto ukradol, dobre, ale Toto je AZ v Minecrafte. A dneska to budem mať aj toto má dobre ten štát. Takže čaute. Pekne ma to upútalo, takže vlastne, ak ja by som mu nechápete dal pravidla AZ kvízu, takže vlastne 8,5 z 10, takže tu máte 8,5 z 10. A ďalší kanál tu máme Tiger Kiglia, ktorý má tiež dobré videá, ale FIFO ich má podľa mňa lepšie, sorry. Ale zase on má 485 odoberateľov, takže asi dosť. Čau ľudia, vítam u ďalšie videa a dneska som tu Akože tiež má to dobré upútalo. proste si chilloval na policajnej stanici a vidím tu pobehať nejakého týpka, ale má také zvláštne meno. Tiger je... No, takže má nejaké proste, robí také videá, že napríklad nejaké deti sa vydávajú za Syra Jakariho, čo niektoré sú videá fake, sorry, že odhalujem, ale áno. Lebo on má kamaráta nejakého knedla, alebo čo to je, ale má fakt dobré videá, mne sa ľúbia, napríklad najpopulárnejšie video má 13 000 zliadnutí a to je fakt dobré. A ešte posledný kanál si hodnotíme. Počkaj, ešte som mu nedal hodnotenie. Ja mu dám 8 z 10. 8, takže ideme ďalej.
Antiraptorov kanál si zhodnotíme, aj ten má 9 videí, má 87 zliadnutí a 26 odberateľov, ale napríklad keď si dáme toto video, tak nemá zvuk, ale som v tom videu aj ja, ale má tu proste, toto je jeho nové video, lebo mal pauzu, lebo mu nešlo, ale tu už mu išiel zvuk. Zatiaľ si kúpim nový skin. No toto... What the hell? Máš štart, musel si tak dať. Čaute ľudia, je tu nové video a za to som príba z Lightyearovi, lebo tu máme toto. Dávajte odbere a lajky, takže 500 power. No akože ten štart by som zmenil, ale na to, že má 7, tak je to dobré. Pointov. Striham ja videa. By the way, áno, striham ja videa a on je Brawl Stars a Roblox youtuber a má proste sa má dobré videá, ale niektorých napríklad tu nemá zvuk. Nejde mu niekedy zvuk, ale už by mi mal ísť, takže s Antiraptorom to tu ukončíme. Dávajte lajky, odbery a zatiaľ čus!